Všetci čakali offside. Prečo gól PSG nakoniec platil? V 61. minúte superpohára UEFA medzi PSG a Aston Villou išli Parížania do protiútoku. Dembele vysunul Douého, ktorý išiel sám na brankára a skóroval. Na prvý pohľad to nevyzeralo ani ako tesná offsideová situácia. Doué vyzeral byť za obrannou líniou pomerne výrazne. Obrancovia Aston Villy navyše takmer prestali hrať a signalizovali offside. Asistent rozhodcu však zastávku nezdvihol a nechal akciu dokončiť. A práve to bolo v tejto situácii mimoriadne dôležité. Po skončení akcie síce zastávku zdvihol a signalizoval postavenie mimo hry, následná dôkladnejšia kontrola ukázala, že sa o offside nejednalo. Metikeš totiž zostal za obrannou líniou a svojím postavením nechal Douého v hre. Táto situácia je ideálnym príkladom toho, prečo asistenti pri offsidoch nemajú zdvíhať zastávku okamžite. Keby ju zdvihol ešte počas protiútoku, hra by bola prerušená a PSG by zmaril príležitosť, ktorej navyše padol rozhodujúci gól zápasu. Takže aj keď situácia na prvý pohľad vyzerala ako jasný offside, správnym rozhodnutím bolo nechať akciu dokončiť. Až následne mohol VAR potvrdiť, že Doué bol v hre. Myslíš si, že by asistenti mali pri každom podozrení na offside počkať až do konca akcie? Alebo si skôr zástanca názoru, že by mali zdvíhať zastávku okamžite? Daj mi vedieť do komentu.